že tie digitály zmizú, takže sa to zachová na tom. Vraj má byť nejaký výbuch slnka, či čo. No všetky digitály zmiznú, len mesiac ohľadu naspieho a ostane ohľadu. Andrej, ako sa ty spolupracuje? Máš nejaké plány ešte tu s ohľadom aj pracovať na niečom dlhometrážnejšom, ako je krátky film? Máme veľké plány. Teraz máme taký film rozrobený podľa scenára Arnošta Lustiga. Kamera točí americký kameraman, režisér Gary Griffin, ktorý kedy si natočil pekný dokument Father Come to America. Áno. Taký o rodine Rudavský, keď Ondro emigroval ešte pred nejakým 86. roku. Zas išiel za sestrou do New Yorku. A vlastne on teraz točí také celoživotné dielo, tento Gary, a Ondro tam dielo toho robí 20 minút animácie. Tak uvidíme, to nás teraz čaká. To je taký pekný projekt. Volá sa to Listopad. Je to listopadová revolúcia, teda nežná revolúcia očami Američana, ktorý bol vtedy v Prahe. A s Lustigom Arnošom to tak spísal, že bol to posledný scénar, čo Lustig pred smrťou nebolo. Tu by sme teraz vlastne chceli tento